Keď hráš doma, naozaj doma, tak to proste pri tvojich akciách to hučí, pri tvojom to je. Pri tých, že gól, šanca, niečo, tam vyskočilo XY ľudí. Ja neviem to v percentách teraz vyjadriť, ale je to jasný hlavný dôvod. Určite. Že mali presne povedať, ty ideš do múru, hej. To ešte nebolo, že na konci zápasu, že je 5 hráčov vystredaných, hej. Čiže to boli tí, ktorí boli určení do múru, tak tam išli. A ty ani na špičky. Není to neúspech, áno, že není to sklamanie pre nás, že tam nie sme. Lebo 24 krajín, daj vymenovať ľuďom, však to tu bude sedieť 10 minút, kým tu 24 si spomene. Hneď si narobil nepriateľov, hneď bola zvada s Vajsovcami, s Makom, s Čavričom, zlej komunikácie, Valiant. Tak ja si myslím, že oni to už musia mať pripravené. Predsa. Ty to nemôžeš sa tam rozprávať o tom a potom povedať, že dobre, tak vyšlo nám z toho, že končí a čo teraz?